V posledných častiach, ktoré ste mali možnosť vidieť na mojom videokanáli, som sa venoval predovšetkým modelu podnikania, ktoré nazývame dropshipping. Prebrali sme základný koncept dropshippingu, venovali sme sa dropshippingu cez AliExpress a zostáva nám ešte zo pár modelov, ktoré by stáli za zmienku. Dneska sa budeme teda venovať dropshippingu, ktorý využíva silu dvoch v podstate najväčších internetových predajných portálov, a totiž Amazonu a eBaya. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, by som sa s vami dneska chcel porozprávať o tom, ako využiť k dropshippingu silu dvoch najväčších internetových predajných portálov, a totiž eBay a Amazon. Veľmi stručne, o čom v podstate je dropshipping ako taký. Dropshipping je business model, v rámci ktorého nemusíte mať žiadne skladové zásoby. Na svojej web stránke alebo e-shope uverejňujete nejaký produkt. Zákazník príde na váš web, produkt si zakúpi, vy inkasujete. Potom vy prechádzate na stránku dropshippera, ktorý ponúka ten istý produkt, ktorý ponúkate aj vy na svojej stránke, ale veľmi často ho ponúka podstatne lacnejšie. Tie rozdiely kľudne môžu byť niekedy aj v desiatkách eur. Kúpite na stránke dropshippera, zadáte adresu zákazníka, zaplatíte a rozdiel, ktorý je medzi vašou predajnou a dropshipperovou nákupnou cenou, je váš zisk. Samozrejme, existujú rozličné variácie dropshippingu, ktoré využívajú rozličné platformy ako miesta, cez ktoré ponúkate, a rozličné platformy, cez ktoré predávate. Dneska sa pozrieme na Amazon a eBay. Ono v podstate ten základný model zostáva stále rovnaký. Vy vlastne môžete striedať Amazon alebo eBay, môžete vnímať ako predajnú stránku, to je na prvom mieste, a potom samozrejme Amazon, eBay môžete vnímať ako dropshipperovskú stránku. To znamená, že ten portál, ktorý bude tomu zákazníkovi ten produkt nejakým spôsobom posielať. Takže chceme sa zamerať na situáciu, kedy budete uverejňovať váš predajný inzerát na eBay. Samozrejme, predtým, než sa vôbec pustíte do tohoto modelu, je potrebné spomenúť taký ten základný disclaimerik, že aj eBay a Amazon zvlášť teda tento model podnikania nemajú veľmi radi, nemajú to veľmi v láske. Keď sa do toho chcete pozrieť, veľmi podrobne si preštudujte, aké má Terms of Services Amazon v zmysle dropshippingového biznisu. S najväčšou pravdepodobnosťou nájdete nejaké tvrdenie, ktoré hovorí, že riskujete zavretie toho účtu. Čo ale samozrejme neznamená, že ten model nie je realizovateľný, len je riskantný. Pokiaľ ten účet pre vás nič neznamená, respektíve môžete si ho dovoliť stratiť, tak kľudne go ahead, ale aby ste potom nehovorili, že som vás nevaroval. Takže ako vlastne funguje ten základný model Amazon eBay dropshipping? Prvý krok je, že nájdete produkt, ktorý sa vyskytuje na obidvoch stránkach a je totožný v zmysle obsahu, popisku, headlineu a tak ďalej, ale má rozdielne ceny. Ten ideálny príklad, povedzme, že budeme pracovať s nejakým produktom XY, nájdete takýto produkt a uverejníte ho na portáli eBay ako predajnom portáli, napríklad za cenu, ja neviem, 15 eur. To znamená, že eBay bude ten portál, kde zákazník prichádza, vidí, že produkt XY máte za 15 eur plus nejaké poštovné, to môže byť buď nulové, alebo si ho nejakým spôsobom navýšite, a dochádza k uskutočneniu transakcie. Čo sa potom deje ďalej? Vy idete na Amazon, prihlásite sa a zakúpite vo svojom mene na vlastnú kreditnú kartu alebo debetnú kartu daný produkt, ktorý napríklad stojí na miesto 10-15 eur, stojí len 10 alebo 5 eur. To znamená, že produkt zakúpite,
Amazon vás charge, to znamená zoberie vám tú predajnú cenu, vy zadávate údaje zákazníka a Amazon je ten, ktorý posiela ten produkt tomu zákazníkovi. Takže vidíte, že ten model, a samozrejme my to môžeme otočiť, keď už hovoríme o Amazone alebo o eBay, tak v podstate to isté sa môže odohrávať v opačnom garde. Len tam sú trošku komplikácie v tom, že vlastne vy môžete kvázi predávať ten daný produkt, môže k nemu dôjsť na Amazone a posielate ho potom na eBay. Ale teda zostaňme pri tom radšej, že, lebo v tom prípade, keď predávate cez Amazon, tak musíte ten produkt nejakým spôsobom zaškatulkovať do kategórie tzv. FBM, Fulfilled by Merchant. To znamená, že je to niečo, kedy vy ten produkt kvázi akože máte u seba na sklade, ale posiela ho nejaký predajca z eBayu. Problematické je to v tom, že Amazon je pri tomto modeli veľmi náchylný na dodacie doby. Tam sa stačí, aby ste sa oneskorili o jeden deň a už je to pre Amazon varovný prst a bude vás upozorňovať so sankciami, ktoré môžu viesť k zavretiu účtu, aby sa to neopakovalo. To znamená, že taký ten benevolentnejší, ale stále riskantný model, že zákazník prichádza na eBay, tam urobí transakciu, nakúpi za 15, vy idete na Amazon, tam nakúpite vy za 10 a Amazon posiela ten tovar zákazníkovi. Takže vidíte, že ten model, samotný model nie je veľmi náročný. Ale zase, čo je tam náročné, respektíve tá logistika nie je veľmi náročná, samozrejme je dôležité, aby ste neurobili nejaký kiks, preklep pri platbe, potom pri zadávaní zákazníkových údajov a tak ďalej. Štandardne problematické veci, ktoré môžu nastať, a to je vo všeobecnosti sa týkajú všetkých dropshippingových modelov, a to je napríklad vrátenie tovaru, eventuálne nejaká reklamácia alebo vrátenie peňazí. Do toho, ako sa to robí, do toho nepôjdem, treba si to premyslieť, treba s tým rátať. Inak, pokiaľ vás dropshipping ako taký zaujíma, čeknite link pod týmto videom. Natočil som o tom videokurs, ktorý nájdete na online vzdelávacom portáli, ktorý som prednedávnom spustil, Akadémia osobného rastu. Je to, pokiaľ je mi známe, v tomto okamžiku zatiaľ jediný slovenský video online kurz, ktorý sa venuje dropshippingu. Takže späť k tej téme, ako som povedal, zase zopakujem to, daný dropshippingový model nie je veľmi náročný, pokiaľ tam máte ošetrené také tie koncovky toho biznisu, ktoré súvisia s tým, že zákazník môže byť nespokojný, zase komu bude volať, komu bude vrácať, pretože keď to posielate cez Amazon, tak Amazon automaticky umožňuje tomu zákazníkovi, aby to vrátil naspäť k tomu Amazonu. Čiže čo sa potom s tým tovarom deje? Kto to dostane, keď vy nie ste teda ten zákazník, respektíve je to niekto iný? Takže je to také trošku triky, preto hovorím, že Amazon kvôli týmto komplikáciám to nemá veľmi rád, ale pokiaľ by sme naozaj pracovali s hypotetickým predpokladom, že ste super mega úspešní, neriešite ani vratky, ani reklamácie, tak naozaj predaj uskutočnený na eBay a teda ďalší predaj pre zákazníka, respektíve kúpa uskutočnená na Amazone, môže byť zaujímavým biznis modelom, ktorý teda využíva tie základné obrovské výhody dropshippingu, a totiž to, že v podstate nemusíte nevyhnutne musieť mať nejaký finančný kapitál na nákup tovaru a nevyhnutne nemusíte mať žiadne skladové zásoby. A to je v podstate to, čo na dropshippingu je veľmi atraktívne, veľmi príťažlivé a v tomto prípade ešte navyše využívate ten obrovský exposure toho produktu, či už na Amazone alebo na eBay, a v princípe, zase zjednodušujem, sa nemusíte starať ani o traffic, ktorý je pri iných modeloch dropshippingu, keď máte vlastný e-shop, je úplne kľúčovou a nevyhnutnou časťou, ktorú pokiaľ ju nemáte zvládnutú, tak jednoducho ten váš biznis nebude fungovať a zahynie.
Takže toľko k business modelu dropshipping, ktorý využíva Amazon a eBay. Pokiaľ by ste k tomu mali akékoľvek doplňujúce otázky, neváhajte, položte ich do komentárov pod týmto videom. Samozrejme, nezabudnite sa teda prihlásiť k odberu ďalších videí. Prípadne môžete svoj komentár, otázku položiť aj v mojej facebookovej skupine alebo na mojej Facebook page Martin Prodaj Coaching and Consulting. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu, takisto čekujte moju webovú stránku martinprodaj.sk. To je z mojej strany pre dnešok všetko a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa!